Vás počúvať. Som rád, že tu aj pán primátor, sú tu policajní funkcionári na úrovni kraja, na úrovni okresov vodného oddelenia, pretože to sa môže možno zdať niekomu pomerne taká triviálna záležitosť. Jeden dom proste v malom meste, ale pokiaľ rodina z tohto domu znepríjemňuje život celej štvrti, pácha trestné činy, tak aj polícia a podľa mojej mienky aj mesto musia chrániť tých ľudí, ktorí slušne žijú, nie tých druhých. A preto ma zaujímajú aj vaše skúsenosti, ktoré máte, jednak aj s políciou, ktoré ste boli otvorení. Aj keď máte skúsenosti možno negatívne, nie je dobré, pretože chcem, aby sa to zmenilo. Chcem, aby vo veľmi krátkom čase sa situácia tu na tejto ulici výrazne zlepšila. Plus samozrejme aj potom ďalšie právne kroky smerom k stavbe, ktorá je čiernou stavbou, lebo aj to treba riešiť systémov a tam samozrejme, že veľkú parketu zohráva mesto. V tom polícia môže byť len nápomocná, ako náhle bude pravoplatné búracie povolenie, ktoré samozrejme, že musí mať v kompetencii mesto, ale pevne verím, že aj v spolupráci s prokuratúrou sa podarí proste ten právny stav, ktorý tu zjavne je, že tu je tá čierna stavba, dostať aj do reality. To znamená, že reálne s tým niečo urobiť. Takže toľko z mojej strany na úvod, ale chcem skôr počúvať vaše skúsenosti a poprosím vás, aby ste mi hovorili veľmi otvorene skúsenosti aj vo vzťahu k tomu, ako koná alebo nekoná polícia. Lebo hovorím, polícia tu je na vašu ochranu, nie na ochranu tých, ktorí sústavne zákony porušujú.